Po 18 rokoch od archeologického nálezu a náročného vedeckého skúmania bola v Podtatranskom múzeu v Poprade verejnosti sprístupnená expozícia Knieža z Popradu a jeho hrobka. Ide o európsky unikát. Samotná zachovaná stavba je unikátna. Všetky ten mobiliár a všetky tie predmety, ktoré sa tam našli, sú takisto unikátne. Nič také, takto zachované sa v Európe zatiaľ nenašlo. Na začiatku to vyzeralo skôr ako, že by to bol nejaký bunker z druhej svetovej vojny, ale veľmi rýchlo sa ukázalo, že ide o jedinečnú pamiatku, práve keď sa začali ukazovať prvé drevá. Zachovaný drevený sarkofág s lôžkom germánskeho kniežaťa, starý 1600 rokov, sa našiel v roku 2005 pri výstavbe priemyselného parku v Poprade Matejovciach. V hrobe bolo vyše 100 kostí a ďalšie artefakty, ktoré dnes tvoria samostatnú interaktívnu expozíciu. V akej hrobke bol pochovaný? Čo všetko mu do tej hrobky umiestnili? Čo tam bolo uložené? Tak jednoznačne môžeme povedať, že to bol veľmi významný mladý muž. Chrbticu mal pomerne teda tiež opotrebovanú. A čo je teda úplne unikátne, je to, že na stronciové analýzy dokázali, že trpel hepatitidou typu B. To lôžko je úplne neuveriteľne z veľkej časti, možno z troch štvrtín zachované, a to ten návštevník môže priamo vidieť a obdivovať aj tú technologickú zručnosť našich predkov. Dotyčný tam mal v tom hrobe aj nejaký svoj luk a jeden šíp sa dokonca našiel, toto je tiež originál. Palička na špáranie uší alebo nožnice na strihanie brady. Je tam stolová hra, úplne jedinečná záležitosť. Z pravidla nájdeme len tie hracie kamene, tie sa tiež našli. Konzervácia nálezu bola veľmi náročná. Nezastupiteľnú úlohu pri nej mali Schleswigské múzea v Nemecku. Aj v tomto smere išlo o medzinárodný unikát. Ten výskum je dôležitý množstvom disciplín, ktoré sa na ňom podielali. Či sú to genetici, antropologovia, zoológovia, architekti, chemici, fyzici na datovanie. Historická, archeologická, ale aj umelecká verejnosť určite ocení to, čo sme zachránili skrz spolupracujúce inštitúcie, či už zo Slovenska alebo zo zahraničia. Finančné prostriedky v objeme 900 000 eur určite pomôžu súčasníkom nahliadnúť do histórie a priblížia to, čo sa vlastne v blízkosti Popradu našlo. Toto je unikát a je to v podstate vec, kvôli ktorej ľudia chodia, aby čo si také videli, pretože pokiaľ viem, tak v Európe veľa takých nálezov nebolo. Mal som tu možnosť byť teraz v Škandinávii a porovnať tieto múzea. Popradské múzeum je urobené naozaj na vysokej úrovni svetového kalibru. Expozíciu kniežacej hrobky tvorí 5 miestností na ploche 460 metrov štvorcových. Teplota vitrín dosahuje 17 stupňov Celzia pri 50% vlhkosti, hodnoty sa denne kontrolujú. Súčasťou expozície je 130 originálov a 128 autentických replík. V poradí 16. ročník národného oceňovania zdravotných sestier priniesol biele srdce aj 8 sestrám a jednému zdravotnému bratovi z Prešovského samosprávneho kraja. Ocenení boli v posledný májový deň prijatí na úrade PSK. Ocenenie biele srdce bolo pre mňa mimoriadna udalosť. Bolo to veľmi emotívne a prekvapujúce a hlavne zaväzujúce. Je to niečo úžasné, je to ocenenie nielen mojej práce, ale všetkých mojich kolegyň, sestier, ktoré pracujú na Slovensku. Aj rodina to prijala, že mami až na takej vysokej úrovni si dostala to ocenenie, no tak ja si myslím, že musím poďakovať všetkým, ktorí ma nominovali na to ocenenie a veľmi si to vážim. Slovenská komora zdravotných sestier a pôrodných asistentiek ocenením Biele srdce poďakovala sestrám za ich náročnú prácu a poukázala na ich nezastupiteľnú úlohu v zdravotníckom systéme. Čo ma motivuje? No, práca s ľuďmi je nadherná a keď vidíte, že ten človek odchádza s potešením, že sme mu pomohli, je to najväčšie ocenenie. Práca ma naplňa tým, že mám rada ľudí, veľmi rada s nimi pracujem a zároveň aj ľudí okolo seba, pretože zatiaľ som sa stretávala len s dobrými ľuďmi. V prvom rade je tu srdiečko, ktoré ma motivuje a myslím si, že som sa asi zrodil pre túto prácu, lebo od mala vlastne som za potolka po zdravotníckych zariadeniach, keďže boli nejaké zdravotné problémy. Poznal som to prostredie, šiel som tam a dodnes neľutujem. Možno, že tu nie sú ideálne podmienky na život, ale existujú tu ľudia, ktorí majú veľmi dobré, krásne srdce, ktoré sú ochotní pomáhať a odovzdávať sa, o čom svedčí, že vlastne máme tu
medzi ocenenými sestry, ktoré pracujú dlhé 10 ročia v zdravotníctve. Celoslovenské oceňovanie Biele srdce sa každoročne uskutočňuje pri príležitosti Medzinárodného dňa sestier a pôrodných asistentiek. Posledný májový víkend bol aj v znamení kultúrno-duchovného festivalu v Spišskom Podhradí a na Spišskej Kapitule. V poradí 10. ročník podujatia priniesol obsahovo náročnejší program. Jeho súčasťou boli koncerty chrámovej hudby a slovenských interpretov, divadelné produkcie i dramatizácie zo života svetcov, ale aj tradičné programy ako pobožnosť krížovej cesty a terénne exkurzie po pamiatkach tzv. Slovenského Jeruzalema. Jedným zo spoluorganizátorov Dní Spišského Jeruzalema je aj Prešovský samosprávny kraj, ktorý tohtoročné podujatie podporil finančne sumou vyše 6000 eur. Začala sa letná kampaň prešovskej župy Dovolenka na bajku. Jej cieľom je spoznať prešovský kraj zo sedla bicykla. Pre dovolenkárov je v lete pripravených minimálne 18 zaujímavých cyklotrás, viac ako 230 km a niekoľko tisíc výškových metrov. Na svoje si prídu rekreační, ako aj skúsení cyklisti. Podmienkou ich zapojenia do súťaže o cyklobalíček je vytvorenie účtu, návšteva aspoň 7 lokalít alebo cyklopodujatí, odfotenie sa v cieli s odznakom kampane a napokon pridanie fotografie do užívateľského konta.